Takže čaute, dneska nový videjko a je tu Pogoro. A ideme si zahrať Forsaken s Pogorom. Už som vám to slúbil na šorte, takže... ideme na to. Keď načítáva to. Join sa na mňa, Pogoro. Môj cieľ dnešný... Ukázala som na šorte, že je to vlastne cool kit. Nie. Proste, že nie. Potrebujem tento skin na 0077. To sa mi strašne páči tento skin, že... Už je tu Pogoro, môžete vidieť. 0077 sa volá. A tohto Yamiho by som strašne chcel, ale nemám na ňo peniaze. Takže toto, alebo tohto Slendermana si chcem kúpiť. No a počkáme do ďalšej hry. Zatiaľ sa za chvíľku. Nejaký killer Minecraftový vyhral. Roblox je lepší. A ideme čakať na ďalšie kolo. Takže vrah je cool kit. A pozerajte, aký mám pekný skin. Pozerajte, aký pekný skin mám ja. A ideme nájsť Pogora. Ty si 0077, nie? Nie. Zase. No tak super, to teraz sa vieš, ak nájdem. Ok, chill. Ja som na začiatku. No ale kamo, tak to vediem, lebo však veľa ľudí to spavnulo na viac miest. Kamo, tu sú tí typkovia. Tých stypák. Ja vidím Coolkida. Už je tu stypák. Videli ste toho Coolkida? Kamo, chill už. Už je tu stypák. Ja vidím Coolkida. Kamo, ticho buď. Ukľudni sa. Vidím ťa, Tap. Kamo, daj mi niečo, ja som... Ja nemám nič. Ja dávam klona ľudia. To je Coolkid. Ok, ľudia, sa idem teleportnúť. Oh no, hurrah, nation! Ľudia, pomôžte mi! Kde si? No, neviem. Je opravovaný generátor. No super. Ako keby ich tu tých... Si mŕtvý? Nie, v pohode, prežil som. Za chvíľku, povedz. Čau. Tapovaný. Ok, ale to je pekný skin. Ale ľudia, že je tento skin najlepší, tralala. A že to je cute úplne ten Burger King. Som skúšal sem vylezať ten... Ja zomrem. Nemám. Dobre. 6 života. Kamo, jak som nájsť tak strašne 2 metky. Ja sa idem teleportnúť niekde. Musím byť bezpečný, chápeš? Kam teraz ten cool kid, že... Hurrah, nation! Yes, medkit! Kámo, ja umieram. Kamo, ty sa teleportneš preč a ja tam nájdem medkit. Ľudia, dajte like, odber. Všetko, chápeš? Ok, ja mám... Ja vidím tapa. Ľudia, stoj. Oh no, ja vidím toho Coolkida. Kde? Počkaj, ja tu hodím bombu. A buďme pri tej bombe. Ok, ľudia, Buďme kampíme. tuto. Lebo keď sa vám priblížila toto... Ľudia, my sme tu asi všetci na kope. Hej. Kamo, ja nemám zapnutý zvuky. Sakary, jak to môžem... Okay. Jak to môžem dať preč? Ne. Čo? O môj bože, mňa to vyhodilo zlý. Posielam klona. Ja vidím. Ho vidím. Takže Pogoro už zomrel. Mňa zabil? No však. Let's go! Kam to čo robí ten typek? Ok, počkáme do ďalšieho kola. Takže pre toto kolo si chcem dať asi Eliota. Dám si Eliota. Ja si dám 0077. Ale akože najlepší profik je určite Eliot. John Park.
Ja si nechávam, no na 7. Mám si dať asi klasický skin, alebo... To je jedno. Je to jedno a... OK. Kamo, je trochu mimo. To som ja, že? Kamo, No. je to Jason, nie nejaký. Is a Jason. Pogoro to není, hej. Metap. Teleportujem sa. Ja som pri tom killerovi. Jak sa môžeš spavnúť pri killerovi, mi povedz. Mne sa to stalo, ale dosť. Kamo, ja tu budem kempiť. Či to není killer? Ja nie. Je to killer, ale on po mne nešiel. Nejaké dobré, nie? Kamo, čo? OK, toto je easy, ľudia. Mne to zase seklo. Oh no. Môže pomôcť, že ten Jason. Kamo, ja ma to odpojilo sa. Ľudia, on má asi bognutý telefón. Nie, že čekal internet. Počkaj, či sa nalaká na mojho kolóna. Tak nič. Teraz by mi to malo ísť. Ak nie, no tak ja nechápem, čo sa deje. Som tam, čo bola to pázna, tak som sa tam nedal. Ja vidím killera. Ja som tam. Ľudia, to sme iba dvoje ľudia, čo tu prežili. Čo ma nevidí? Oni teammatea? Kamo, to si robíš srandu, že musím vám čakať toto 2 minúty. 2. Tak idem sa špektovať. Kamo. Okay, ľudia? Kamo, týpka zabil. Takže žiješ, že nevidí. Ide po mne? A on ťa vidí, áno, ide po tebe. Kamo, ja sa bojím. Pozor, ide za tebou! 40 sekúnd, dáš to. Dáš to 40 sekúnd. Ne, ľudia. To je hnusné. Bože, sakra. Nevadím. Ľudia, teraz je noli killer. Hello. To tu má pás. Tap. Čakaj, tap. Musíme byť pri sebe. Pogoro. No, ak sa mi tu sekne. Pogoro, ja opravujem stroj, ľudia. Kamo, to je Kamo, jak? Je tu killer. Oh my god. Pošlem klana. Čo sa deje? To mi hovor, bro. Kamo, to je on? On ide iba po mne. Kamo, ja tu Tu koľko ich je killerov? Nie, on má klonov svojich. Ja sa teleportujem preč. On má svojich klonov. Ja som sa teleportoval preč, kamo. Okay. Ja som úplne... Ja som na Čilkaj. tých kameňoch, vieš? Hej, ja som na hrade. Idem upravať stroj, generátor. Toto hra je podľa mňa akože najlepšia v roku 2025, akože už... Ktorý ti...
Dobre, už som sa zlakol. Typek je mne. Ale ti vidím. Je to nastavený pás. Hej, ja to vidím tiež. Opravujem stroj. Ja to dám, v pohode, nemusíš. Počkej, V pohode, kamo. Daj sa to. Je tu? ani neviem. Ja nepočujem hudbu, takže... Koho tu sa deje? Aha, lebo ja som tu dal spať, čo? Zdraj! Ja vyhrám. On bude chcieť hlavne zabiť teba. Lebo ty si OP. Drž sa pri tom. Poďme. Dobre, zdraj. Nie, nezabil. Ja musel po ňom hodiť tú bombu. On ide po mne. Na tebe, ja vám verím. Sakra. Dobre. Žijú ešte traja, aj s tebou. Ide po mne. Nevadí ľudia. Ľudia, na dneska by to bolo všetko, dajte like, odber a čus.